Je tu ďalší diel série Španielsky s Yetim. Budeme si čítať príbeh s názvom Ďakujem. Gracias, Sari le da un regalo a Lily. Sari dáva darček Lily. ¿Qué es? Čo to je? Ábrelo. Otvor to. Lily abre el regalo. Lily otvára darček. Es una camisa. Je to košela. ¡Qué bonita! Aká pekná. Es roja. Je červená. Sí, es mi color favorito. Áno, to je moja obľúbená farba. Y tiene un gato. A má mačku. Me encantan los gatos. Páčia sa mi mačky. ¿Y el gato está en un carro? A mačka je v aute. Es muy gracioso. Je to veľmi pekné. Zábavné. Čo je také zábavné? Je tam obrázok mačky, ktorá sedí v aute. Ten obrázok je na tej košeli. Es el regalo de cumpleaños perfecto. Je to dokonalý darček narodeninám. Sari, no es mi cumpleaños. Sari, nemám narodeniny. Yo sé, hoy es mi cumpleaños. Ja viem, dnes sú moje narodeniny. Vyber možnosť, viem, Jose. Ja viem. Bolo treba iba to viem. Som myslel, že treba aj podmet dať. Á. Siempre olvidas mi cumpleaños. Vždy zabudneš na moje narodeniny. Lili vždy zabudne na Zarine narodeniny. Ahora puedes darme esta camisa. Teraz mi môžeš dať túto košelu. Está bien. Gracias. Je dobre. Ďakujem. No, no. Gracias a ti. Nie, nie, ja ti ďakujem. Prečo dáva Zari Lili košelu? Chce, aby to tú košelu jej Lili vrátila. Červený alebo červená vždy, siempre, dnes, oj. Narodeniny, cumpleaños, darček, regalo. Perfektne.